YouTubeku, dneska vítam nové videa, dneska idem robiť pranky v tejto hre na ľudí. To je F11 a ideme na to. Takže prvá obeť, ktorá mi tu hneď dáva, tak to je tento dom, presne tuto. Keby sa nadobili vo videu, to sa nepýtajte, jak som to urobil. Proste dávate si to takhle, takto. Hej, dáme typka, takže takto nemôžem ísť. Otvoríme garáž. Dobre. To je typka, ona kope vo výruke. Takže ja idem tuto hore. Akože som nenápadný. No tam dole je tá pani. Teda o mne teda vôbec asi nevie ešte. Takže musíme na... mám trezor, yes. Teraz zoberieme bombu a ideme to rozpáliť. Je tu kamera. No dobre, to je také nové asi. Ja už som Brookhaven hral. Rozhodlo nehrával teda. Nevidel som, že tam dali proste kameru, tak to proste je no. Proste bombu hľadáme. Fakt, že nevymazali. Nie, toto. Takže dáme si ju sem. Nie, závodu som to Run. Koto je dom. Dobre, zeber penáze. Ty si sprostý. Tak som mnou vykrada dom, typek. Typke sme stall house. Yes! No! Padaj hore. Typek asi... Ty kokos. To je peniaze. Normálne stielil som to. Ty si nenormálny. Ja to už trávim hotovo. Veľmi banálne. Nemusím. Teraz. Dám iba banál. Na to nezastaví proste. No to už je jedno, tak ideme na ďalší dom. Ľudia, poznáte taktiku, keď dostanete ban, tak sa proste poťažovaníte. Alebo potrebujete byť dvaja, aby ste sa do toho dostali. Ale kde sa to nechce teraz robiť, takže ideme. Ja už mám na dvoch domoch ban. Pred videom som tu ukradol aj takým druhým domom. Aj tu tam mám ban. Takže to som prdeli. Ja mám tu aj kameru. To bude zase lepšie na videá. Tak mám voľnú kameru. Ty, jak som si dal to video? To už má široko uhle toto. Poďa, keď vidíte, je jeho kamera. Dobre, kameru dám preč a ide. Á, zasa? Aj. Ľudia, toto aspoň viem, že je trezor, takže pohoda. Ale tu s pacákom zasa. Polož. Hej, to jak držím tú bombu? Hej, to je bugnutá hra. Normálne tú bombu držím jak degeš. Ok. Máme love.
Money talk. Money talk. A von. Von. Dirty. Chod preč už. Ty. Cigán. Toto. Daj tu. Bombardino. Ne. Nastakuj sa tam. Nejde to. Je. Tu, kde som? Tuto. Tak to tu bagnutý. To bagnuté. To. Poďa, resetujem sa. No, na policia, no. Dobre, jedna typka to lidla, jedna ne. Tedy dáme si kamerku a ideme s týlom kúkať. Ideme si vedovať týlku. K 25 fps, ty kokos, to je dosť. Ideme sa zahrať na Tario. Ahoj, ľudkové, ideme na preskúmovačku a tuto sú otvorené dvere a rovno ideme hore s chodami. A som v Škoda, že typkovi nemôžem dom zapáliť. To by bolo to najlepšie. Typkovi by som house roommate. Normálne by bol cooking. Normálne by sa mi to tam upieklo. Bombardino krokodilo. Žlúdková, ideme. Troliť tu typkov. Hej, tu nejaké veľké domy, takže... Počkaj, to nie je môj. Nie, to nie je môj. Ale ja, že už som si to aj týra robiť doma, ale... Ľudkovia, poviem vám, že mám premium to kúpený. Čiže keď mi neveríte, tak potom niekedy ďalej si to ukážeme. Díko, čo si kupovala za 800 robuxov túto vec, ktorú mám síce aj ja. Lenže to sa mi ne... Akože dobré to je, poviem ma, že dobré, ale hrozne drahé. Máte proste len 10-násobne lepšie domy. O, je. No, sadaj do nho. Nie, to musí byť bližší. Teraz. Yes, sir, bro. Musíme ísť rýchlo a tento dom poznám. Ja, ten, čo som mal inú videu, ľudkové starí fanúšici vedia. Nie do postele. Nie do postele, kde? Odomkni. Skôr sa do kúpelky. Na záchod sa skôr, na záchod. Ty kokos, ona má hento. Petardu, lebo čo tu má. Na záchod sa skôr, na to a na hydlik. Ona hen tam kúka. Hej, ja nemôžem ísť do garáže. GG. To som si mal dneska pláne urobiť dom, takže ideme kamu, keď mi to ešte tam obsadili, fakt normálne už odpadne z toho, že... Ja už tu mám postavaný doma, tak to... Dobre, typke to padlo. Vymazať? To mi tento palác a hotovo.
Takže už tu máme dom a ideme zase troliť mojich susedov, ktorí sa volajú Dobre, ideme kúknuť mojim susedom. Ahojte susedi, idem sa k vám pozrieť na návštevu a idem si pokakať dvere. To je bacon boy. Tak dobre, k baconom ja nebudem chodiť iba k Vietnamcu, takže toto je bacon, takže ten je v pohode. Baconový. Toto je nejaký premium dom, to už na tom asi aj vidím. Nie premium, to je taký... No je to premium. Ty kokso, tak to sa mi ešte nikdy nestalo. Je to loknuté, ale ja mám moje spacáčky. A ideme sa pozrieť. Ani som ukradol peniažky. Money, chcem. Takže ideme sa pozrieť a potom môžeme ísť na nejakú inú hru. Toto neviem, koľko bude gameplay, tak 30 minútový gameplay toto bude asi. Bo neviem, či 30 alebo tak, nejaký dlhý bude proste. Ja som sa budol, že to je zamknuté. A kde máš ty trezorík, pánko? Ty peček, kde máš trezor? To je jedno, tak kašlome na ňo, ten to asi nemá trezor. Si ho zebral ze sebu. Toto sprav. Dobre. Otvor. Dobre, tak toto si musím ešte prebukovať. Nie, tak za chvíľu môžeme ísť aj niečo iné. Hľudkové fakt to nejde otvoriť. Íď! Som furt doma. No, to niekde stlačíš proste. Dobre, tak nič. Teraz? To si robí srandu. Tuto polož, týpek. Team cool kid join today. Toto polož. This is a polož tu. Dole to polož. Tu. Kámo, fakt to nejde. Tak útkově ideme, že sa teleportujem. Dobre, teleportovať sa tak, že to teleportujeme sa vždycky. Když sa tam dostaneme, potom sa teleportujem. Takže teraz ideme do tohto rúžového domu. Na kraji mojej ulice. Joškovsko, Dedosko. Natáčame už 12 minút, až niekoľko sekúnd, to neviem. Otvorené, jasne, zamknuté, to už mi je jasné na totálku, že to budú mať zamknuté. To by sa nechával dohtý dom, kedy som na to došiel týpek random. Pane Bože, zase takto spolku, no. A už máme hotovo. Ty kokos, už nie je typik. To je nejaká lady, ty kokos. Nezabanoval, ono to banuje, ona zráždi. Tam je ona. Išla von, takže by tam niekto mohol akurát cca behnúť. Takže... Ideme sa sem pozrieť. Ty kokso. Tu má nejaké obrazy. Nič nemá. Kde zmizla tá typkyňa? Ona tu bola. Hej, tu má trezor. Modlite. Ty kokos. Som sa úplne zlakol. Pomoc. Ty kokso, oni si ma nevšimli. A teraz skovať. Zmenší sa, rýchlo, to musíme petardovo robiť. A skovaj sa do umývadla. Sit. Nie toto. Tam sú vidieť. Pomoc. Dobre, dúfam, že typka nevšimne. Ja som tu není, ja som iba umývadielko. No jedine takto vieš, by som bol v záchode strčený, ale to neviem, kto bol.
No dobre, takže ideme sa pozrieť, či tu už niekde nie sú väčšiny. A proste ideme. A čem 15 minút môj rekord dávny. Aj, ľudkovia. Dobre. O, kámo. Nie. On to odomkol nejako. Tuto typek. On to odomkol. Typky. Netrafí sa, to hráš na telefóne. Teraz parkour. Parkour Terry. Tam je tá pani proste, tam dole je pani. Dole je niekde pani. Čo? Ja som bol... tak to tá banla má tá neviem ako sa volá, niečo. Taká neviem, ja neviem prečítať tie meno, má to ultra. Dobre. Takže dobre, typek sa ti to hlúpava. MKNKRUMI má banla a teraz ma to banlo voľaké, že Bobka. Takže dva kamarátky vedľa sa ma banli, no, tak to je pravda. Takže ideme k ďalším domom. Alebo ideme už tú ďalšiu hru, som to bola na 15. minúte. Alebo na 15. minúte. Ďalšiu hru môžeme ísť nejakú proste ne. Peta. Neviem čo mám ísť ďalšiu hru, neviem proste, neviem. Možno 25 minút budem točiť. Evade. Ale Evade nie, to už je staré, to už je deň, ale to je jedno. Teraz dáme randomné pří. Vedíme hide and seek. Vedíme hide and seek. Hru, ktorú som točil už pred 3 alebo jedným alebo 2 mesiacom. Hide and seek extrémne. A ešte minútu si počkáme, ľudkovia, takže ideme sa o čo rozprávať. Ako ste sa dneska mali, napíšte do komentárov. Keď budú teraz zapaté, keď budú vypaté, tak ich hneď zapne. Alebo to sa nesajnajú, nebudem nechať zapínať. Nečinem, alebo možno týždeň nebudú zapaté. Hej, ale fakt, toto je úplne také, tento typek sa tak povedne správa, ako v tom videu Roblox. Lebo to má tak 10 minút a úplne tak podobne sa správa typek. Presne v takejto isté mape, to je aký plot twist. Normálne plot twist. Typek, čo hráš? No a fakt, takýto podobný notebook mám aj ja, len trochu tenší. O dosť tenší, ale o dosť menší. Dobre, tam je typkyňa, ktorú si asi pravdepodobne typek nevšimol. Ako si ju asi všimol. Lebo inak neviem, prečo by tam utekal typek. Tu má... Normálne chod tu hrať, tam je z toho hľadania. Tento Kit. Tá baba jak uteká. To čo je? Takéto utekanie som ešte nikdy nevidel. Počkaj, ukáž. Kámo, to čo je, aká baba hnusná. Dáš to Lina, ona sa volá Lina. A profík je akože, no fakt on ju nechytí. Ale tak ho chytil na poslednú sekundu, vidíte. Takže baby prehrávajú vždy na posledné sekundy. Bol to takýto mafián, lebo to bol. Neviem, ako to vypadá. A ideme na to. Dáme tak 2 hry a už bude konec, takže 26 minút točenia. Ľudkovia, pre vás toto je už hrozne dlhé video. Už aj pre mňa dokonca to už dosť dlhé. Ale dáme si niekedy challenge, že budem točiť jednu celú hodinu. Ale na 720p. Lebo proste 720 pixelov, aby mi to čo najmenej pamäte zamerá. No takže 720p je 1 hodina. Niekedy bude určite. Randomné hry a proste ja neviem. Teraz budeme točiť iba 25 minút, lebo mám tam dobrú grafiku. Už to zaberá tak 6 alebo 8 GB, takže už
neviem, či 6 alebo 8 minút teda. A 15 minút, čo si ľudkovia normálne točíva, zabera 2 GB. Takže 25 minút bude zabrať 4. 30 bude zabrať 4. Áno, 30 minút. Točíme ľudkovia 20 minút, takže ešte skovávanie a ešte toto. Takže ľudkovia, keď poznáte dobre skríše, tak proste napíšte do komentárov. A hotovo proste GG. Teraz ideme sa skovať na moju jednu z obľúbených skríš. Teraz som ľudková na kusičku, ale dáme to nejako. Tak som noob. Dobre, zase sekund od už ide. A ľudkovia, kúpte si toto tričko, inak vás tento typek normálne dojde do tejto hry. Normálne zbije ma. Jak sa tu dá toto robiť? Vyliezať dáte pneumatiky. No to sa nedá? Aj. To je šaskované. Tak tu vyliezať vlasy. 3 minútky ľudkové ideme vydržať hajdnutý. Takže hore, jump. Povedeme na tento batku na výsledek. To keď sa postavíme, to nič nerobí. Hľadáme nejaké skripty, čo nás dajú vláde úplne tam hore. Hrozne sa pomalí, keď si tento... Ty koksu, tam je ten it, mid, lit, feed. Ty kokos, toto bola dobrá skríša, ale tam treba bugovať sa. On ma videl. No tak ma nevidel. Tam je, type. No. Vidí ma tak, že som vkel. A ideme dole. A utekáme. Dobre, ide po mne. Bene späť. Ten id má veľkú rýk. 20 cm je odo mňa. Lebo koľko to je centimetrov, ja už nevím. Tak id ma zabil. A budete mať dlhšie video. Ideme pozerať na hráčov zatiaľ, čo tu robá. Dobre, tak typka je skovaná v pneumatike. Tam som mal byť aj ja, ale tam som už nechcel byť. Tuto má typka v hlavu jak zemák. Tuto je it. No ja už som bol tretí, tak to je dobré. Dobre, keď som bol tretí. Má 123 coinov, takže si môžem kúpiť nejaké... Koľko mám 123, tak to si asi ma nemôžem nejaké kúpiť. Že som si kúpil Jakub alebo že z Deky, ale to mnoho nezajíma. Nemá je to? Ja to je. Henta typka. Ja toto kúpim auto. Nie, to je Robuxy, aha, takže to je ešte za 5, ale toto je CR. Dobre, takže už je len jeden hajder, takže ľudko, kde je ten hajder? To je henta baba v tej pneumatike. Ľudia, takže tá baba musí vyhrať, musí to dať proste, musí. Ale vkedy. Vyhral it a kit. To je jasné, že it vyhráme to. Toto na to je kit. Normálne on po tebe skočí a takto to pichne z nohom. Posledná hra a ideme toto. Už konec videa. Keď vidím ten časovač, že 24 minút, tak to už je hrozné. Nikdy som tak netočil. Prosím, nechcem to ja. Alebo nie, ja to nechcem byť. Nejaká GG. Sa na to dá povedať, že GG už. Keď ma zabije, tak sa na to dá povedať, že GG.
No, tak poďme. Ja na tejto mape som už točil video, tak to už poznáte ľudkové. Goodbye. Tu dostaneme kreditky. Už máme 127 kreditov, no. Ľudia, nepoznáte, ja idem podľa tejto tu, že Lenka, lebo ona dostala posledná. A ona je PRO. Lenka is a PRO. A poviem takúto, lebo aj ona bola posledná. Nie, ona nie, ktorá bola posledná. Ale je nás takýto Bacon Boy bab. Takže... Dobre. A je nás týchto Bacon Boyov, takže... Teda Bacon Girl, lebo jak sa volajú. Bacon, proste Bacon baba. Ja hovorím proste Bacon baba. To čo je? Aha, tak to v tej kveci nie je ten skript. Niektorý čas sa čudujem, že ak sa sem dostávajú, ale teda... Dobre. Môžem sem? Môžem sem? Môžem aj sem. Ja budem tu a mám vyhranú celú hru. Ľudkovia, a ideme spectatovať asi. Ja sa tu schovám a ideme ľudia spectatiť, aby ste sa tu nenudili za tých pár minút. Takže tu idú ľudia. Hen tam hore, presne tam hore som vláde ja. Tu hore som ja. A ja to podľa mňa vyhrám. Ale počkaj, to som sprostý lebo on tam môže asi vyskočiť. Dobre, nie je tu ten skákačka. Tam má babu, ale ja som ešte o jedno patro vyššie, takže od toto. Alebo nej som nadal za tým. Presne tuto som. Manuel. Normálne už daj ho. No podľa mňa to bol týmer. Čakaj ľudia, tak teraz si dám, že vypnem spectator mode. Dobre, on je tam, takže typek asi už. Takže ja som za týmto knižkami. Je tuto akurát taká diera. Budeme sledovať Ita. No, tam vidím tú svoju ruku. No, tam sú ľudkové ja. No. Trošku sa viac zaskovávam. Typek sa sem podľa mňa bude snažiť dosť. Dobre, ide preč. Ešte minútu vydržíme a už to máme fajronové. Minútu a máme pokoj už. Minútu. To máme. Bombini, cuzini. Tralala, cypress shoes. Dobre, ja nechom brainrod, ja už nebudem brainrod používať. A keď bude minúta, tak sa musíme dať pred zo skríž. Ale nie, to si robí srandu. Nemôžeme to tak robiť. Moc impossible. Mission possible. Počkaj, koľko hodín? 11:22. Takže ľudia... Daj mi kokos. Ja som také, že... Proste video som videl. Daj mi kokos. Ale ne, proste si robí srandu, ľudkovia. Ideme už toto. Ho trošku prekvapí nášho Hajdera. Lebo sú len traja a ja už budem len tuto takto na krajičku. 30 sekúnd a skáčem dole. Ja aj Lexing, ale on tu je voľná. On je dole. Bombardilo. Keď bude 10 sekúnd, tak skáčem dole. 10, 9, 8. Dobre, idem za ním.
koniec, ľudkovia. Dajte like, odber a cs.